bežte dať odber, bude v popisku jeho kanál pripnutý, takže dajte mi odber. Vítam vás všetkých, som tu dneska so sebou. Čau. Čau. Takže máme tu takto spoločné video, obidva natáčame. Takže chod do garáž, No, chod do Customize Car, OK. daj Randomize preset, pôjdeme Random Car. OK, 3, 4... Ja počkaj, a to sa dá uložiť, to auto, čo mám teraz? Áno, len tam máš presety, tam úplne hore. Máš preset 1, 2, 3 až tak. Napríklad toto auto už nebudem používať, tak si dám Customize. A dal som Randomize. Ja, aha, ja reálne, ja tu mám presety. Ježiši, čo to mám za auto? Kamo, čo Reálne. to mám za auto? Ja tu mám normálne presety takto. OK. Dobre, Dobre, kamo, dávam si Customize, počkaj, Customize Car, Randomize preset. Aha, ne, ja chcem ale nový preset, create new preset. Tak, a teraz si dáme Customize Car, Randomize. No tak ideme si. Kámo, prečo? Pozri sa na môj boost, jak pôjdem teraz. Čo, kamarát? Kam mám taký z Jujutsu Kaisen, či čo to je? Poď. Kámo, dúfam, že to nebudú žiadne pesničky doslova, kámo, lebo budem mať copyright. No, ja tu mám blobičku pesničky, okej, no GG. Teraz ideme comeback, hej, comeback. Ja som si vypol pesničky radšej. Aha, nie, to je automatické, ale mi to nehrá pesničky. Dobre, tak to je super. Je to pesničky, ja som ti ukazoval. Že Hej, ja viem. a dáš iba nahrávanie. Nemám. No poď, ideš? No nejdem, no. Nejdem. Ja, Aha, ten... Ja mám jeden pre boost. Nie! Nie, to Ja som myslel, že to máš svoje. No, čakaj. No, choď. Dneska so sebou máš také 2-3 hry a skúšame proste. Ja som o tých presetoch nevedel, no len ja som na nich zabudol. Som na nich vedel. Oh, ne. Ja som 100% som to nevidel na YouTube, takúto challenge, 100% ne. Akože môžeš, akože kopírovanie tu žiadne není, to bolo len akože toto. Určite je to 100% Nápad. to originálna challenge. To je úplne to isté auto, ako keby si mal tvoje, len máš to inak vyzerá. Kámo, prečo mám takú... Je dlhšie, väčšie. No hej, aj sa to horšie akože otáča. To? To ide dnu. To ide in. Áno. Som malkom. Už si dneska dal. No, až jeden. No, to je jedno. Dal si gól. Úplne. Kámo. Dobre, ty vole, to tam triček som tu nahodil. Bang. No, dobre, kámo. Dáme 3 zápasy, ak vyhráme 2 z 3, tak musíte všetci dať like a odber, povinne, prosím, povinne. Presne. A Hugo, ty ma tiež označíš v popisku. Áno. Ja získam tvojich 28 a ty získaš mojich 100. To si ne... Ale mňa by rád zaujímalo, čo by sa stalo, kebyže mikrovlnku zapojíš do počítača. Yeah. Ale neviem, tak to... Mám to iba na 60%, tak... Ale deje to, lebo dneska asi nebudem úplne mať čas to dostihať. No, dobre, Sebo, takto. Dáme ešte 2 hry. A ideme si dať... Quest. A teraz poď ty, teraz daj ty prvý. OK, randomize preset. Yes. OK. No, dobre. OK. Čo to je? OK, idem na moje. Toto ešte bolo celkom v pohode auto. Idem teraz vyskúšať. No tak to je oveľa horšie.
to není tak zlé. Tam ten dekál je celkom v pohode tam vzadu. Neukáž, ako to vyzerá. No tak ja mám najhorší boost, kámo. Speed, tak akože Ja no. väčšinou hrám ten taký normálny standard. Ten jak hrá aj ten typek proti nám. Ten čo teraz bukol, Typek? taký hrám ja. No tak to není standardné. To je standard. Tak ja mám taký, akéby proste takú skibiďarnu. Ja to nevidím proste. No hej, aha, hej, ty máš iný. Ty máš tak ten horší standard, ten čo cez to není vôbec nič vidieť. Však. Áno. No kamo. Z ktorého čo skoro bude short, takže môžete sa tešiť na short nový. Teraz som dlhšie netočil, lebo kvôli tej chorobe. Craft, Okay. ale mám dák pokazený, teraz mi dák nefunguje multiplayer. No hej. Za 10k odberateľov bude face reveal. No kamo, ľudia už vedia, jak vyzerám, ale ja sa som zavalil. Ja chcem? Nie, 1000, ja chcem zarábať z toho. Sebo teraz, že po novom YouTube bude dávať tie menšie tie YouTube battle, že Bo to je minule- od YouTube, to je. No áno, ale to aj minule bolo, že od YouTuber, lebo skápete do rana. Ne. Mané, Dobre, livujeme, hej, zasa. ja som si to prebral. No. Dobre, ľudia, takže ideme, teraz ja dávam prvý. A Dajte odber, inak skápete do noci. Ježiši. Tak to je fakt ešte už asi najhoršie, to už ani horšie nejde. Kamo, dajte odber, inak skápete do noci. Že teraz, počkaj, ideme mikrofón, dobre, ideme. Už som Ide, zabal, ide, že ide. mám mikrofón vypnutý na videu. No tak daj customize. No počkaj, ja sa Ja už 21 minút točíme, hej, len tak pre zaujímavosť. Ja to mám na obrazovke. Dobre, tak poď, daj randomize. No ja zase nič nebudem vidieť. Shopovanie. Lenže ja urobím video shopovanie. Na každom snímku to upravím, ty vole, to bude zase práca. O, to... Pasa. Kamo, Ne, to ste nevideli, to... bude vyzerať to video úplne, kamo, jak Nikej Turdy. Dajte. Ale aj tak... No, to je dobrý človek. Okay. No s tebou som ho hral raz. Hej kamo, ja potrebujem dať gól, lebo kamo to potom bude zahambený. Budem na videu, kamo. To nebudeš môcť vydať. Budem, len kamo, ja neviem hrať Rocket League, tak prepáčte, ja hrám na mikrovlnke. Ne, kámo, keby si videl. Ne. No kamo, presne. On je druhý. Asi tak. Kamo, aj Ríšo je akože trošku toxic, kamo. Zoberie Cybertruck a odíde. Takže tak no. Hej kamo! Ja chcem... A? Hej kamo, ale ja chcem dať gól, ne, ideme ešte jednu hru kamo, poslednú, ale kamo, my sa nevzdávame, my sme sigmy. Idem, ne, ja neviem ovládať auto, auto. To je najhoršie auto, ktoré existuje. Nedá. Ja kamo, vypínam to auto. Ja ho odinštalujem z mojej hry. Ja nič nevidím. Ja ho dám do koša, kamo, to auto. To mi nikdy nemôže dať ako pre mňa som. Kámo, Dobre, ide to? Tak na 20 minút, uvedom. Nie. Kámo, máme to. Dobre. Sebo? Ukončil som video. OK, ľudia, takto. Tak ja sa týmto s vami učím asi. Tak čaute.